25-ročná tradícia, istých viac ako 65 000 návštevníkov, mohutná reklamná kampaň, vyše 400 vystavovateľov na ploche 22 000 m2. Výstavisko Agrokomplex Nitra, iba naskok a po dobrých komunikáciách Budapešť, Viedeň, Bratislava. To je to pravé miesto na prezentáciu vašich produktov z oblasti nábytku, bytových doplnkov, dizajnu a architektúry. 26. ročník medzinárodného veľtrhu Nábytok a bývanie, výstavisko Agrokomplex v dňoch 8. až 13. marca 2016. Mesto Nitra v samom srdci Európy, ľahko dostupné zo všetkých svetových strán. Sieť luxusných hotelov a reštaurácií, bohatá história a kultúra, ale hlavne mesto s najväčším výstaviskom na Slovensku. Nábytok a bývanie od 8. do 13. marca 2016. S nami určite neprerobíte.